Ja som si spomenul na amerického prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho, to je viac ako 50 rokov, ktorý napísal knižku Profily odvahy a hovorí o dvoch typoch politikov. Jeden je ten, ktorý hovorí, povedzte, čo potrebujete, povedzte, aké sú vaše záujmy, o čo ide a ja to budem presadzovať. A ten druhý typ hovorí, tuto je môj životný príbeh, toto sú moje zásady, s tým všetkým pred vás prichádzam. Ak to beriete, som ochotný plniť túto rolu. Ak to neberiete, nenahnevám sa. No, pre mňa Milan Kňažko predstavuje ten druhý typ politika, ktorý prichádza so svojím silným životným príbehom, ktorý má svoje postoje, zásady a ktoré sú pre toho voliča zárukou, že áno, takýto človek je pre mňa istota, že sa môžem v tých situáciách, ktoré nás očakávajú, na ňo spoľahnúť. Nemal som ešte ani 5 rokov, keď komunisti zavreli môjho otca. Okupácia v 68. to bol môj najponižujúcejší zážitok v živote. November 89 na tribúnach, aj keď sme nevedeli, ako sa to skončí, to bol môj najkrajší zážitok v živote. Vraciam sa do politiky po 11 rokoch, pretože som vážne znepokojený tým, že nám opäť hrozí vláda jednej strany a že moc sa chce kontrolovať sama. Znovu ide o veľa. Ide totiž o nás všetkých.